V 9. stretnutí elitnej Gold kadetskej ligy čelili naši mladí basketbalisti Prievidzi a proti dlhoročnému rivalovi sa museli zaobísť bez zraneného Samuela Goga. Rovnako hostia sa museli vyrovnať s absenciami v zostave, preto oba týmy nastúpili s 8 hráčmi. Zápas sa začal vyrovnane, no za stavu 5-5 prišiel herný výpadok našich kadetov. Ten sa prejavil veľkou nepresnosťou v zakončení a nedostatočným plnením obranných povinností, čo súper využil a šnúrov 11 bodov v rade ukázal, ktorým smerom sa duel bude uberať. S verencom trénera predného sa po oddychovom čase podarilo skonsolidovať a obraz hry vyrovnať. No z manka sa im skresať nepodarilo, preto rozdiel v skóre po prvej časti hry bol 13-bodový. Druhá štvrtina sa dá hodnotiť ako vydarená z oboch strán. Naši basketbalisti podali v tejto časti hry pekný tímový výkon, výsledkom ktorého bolo takmer vyrovnané skóre štvrtiny 17-19 a zároveň polčasový výsledok 33-47. Žiaľ, v tretej časti hry prišiel výpadok koncentrácie našich chalanov. V útoku si síce dokázali opäť vytvoriť veľké množstvo pozícií, ale z 19 pokusov dokázali premeniť len 3. Úmysel zaznamenať s kvalitným súperom pekný výsledok sa rozplynul najmä z dôvodu absencie obranných činností. Prievidžania sa dostali do laufu, naše zaváhania trestali z rýchlych protiútokov a v tejto perióde nám nasúkali až 31 bodov. Hostí ťahal najmä výborne hrajúci Patrik Hričo, ktorý zaťažil naše konto 37 bodmi. V poslednej fáze hry sa na oboch stranách hral stále útočný basketbal, ale už aj s väčšou presnosťou zo strany hráčov v bielo-červených dresoch. Posledná štvrtina sa skončila nerozhodne 20-20. Pod nelichotivý konečný výsledok 60-98 sa podpísal predovšetkým herný výpadok v tretej štvrtine. Domáci sa prezentovali kolektívnym výkonom, predviedli veľké množstvo pekných akcií, aj keď nie s úspešným zakončením, no 98 inkasovaných bodov je veľmi veľa a na obranej činnosti musia urýchlene popracovať. Trošku ma mrzí ten záverečný výsledok. V podstate na polčas sme dokázali hrať o 15 bodov a stále to nebolo úplne to, čo by som očakával, najmä v obrane. Strašne veľké chyby, neskoro prepíname z útoku do obrany a potom z toho vyplývajú tie superové fastbreaky. Toto je niečo, na čom pracujeme a musíme ešte dlhodobejšie pracovať. Teší ma, že bolo dnes vidieť trošku viac seba dôveru tých chlapcov. Pekné prieniky, dokázali sme sa presadiť výborne aj proti fyzické, že zdatnejšími chlapcom. Ale ešte raz opakujem, no škoda hlavne tretej štvrtiny, kde sme v podstate prehrali o 20 bodov a to je proste výpadok, jednoducho tej obrane chýbal ten dôraz a komunikácia. Pohľadu štatistiky potešilo double-double Filipa Piru, ktorý k 18 bodom a 14 doskokom pridal aj 2 bloky. Naši basketbalisti aktuálne figurujú na 7. priečke tabuľky. Najbližšie sa budú snažiť podať ešte lepší výkon na východe Slovenska v Košiciach, kde vycestujú 27. januára.